že sme prišli o také fabriky, ako je Preglejka. Prišli sme o také zdroje pracovných síl, ako bol napríklad obchodné reťazce, zdroj jednota. Keď jednota funguje, ale je to úplne na inej báze, ako to bolo voľakedy. A to sa porovnávať nedá. Porovnávať sa neporovnateľne nedá. My sme žili inú dobu a toto je zase iná doba. A táto doba je zvláštna. Je všelijaká, ale nie pre ľudí, obyčajných ľudí. Som starý Žarnovičan, myslím si, že Žarnovica má perspektívu v ďalšej budúcnosti, pretože ono to všetko chce čas, aby sa proste znova vrátili tie podmienky, ten fortiel, ktorý tu bol, pretože pred 40 rokmi tu už bola taká technika, ktorá, keď to poviete o 40 rokov ľuďom Žarnovici, že tu boli napríklad to nebol komunizmus, to bol socializmus, Pilix, Gillette, ktoré boli dovezené z Anglicka. Boli tu stroje, ktoré v podstate na báze fotobuniek krájali dýhu, to boli lúpačky, tak vám to nebudú veriť, mladí ľudia, že to vôbec tu existovalo, že to tu bolo a bolo to tu. Boli tu zaškolení aj ľudia, aj odborníci, ktorí to vedeli obsluhovať. Proste všetko bolo, ale už nie. Ako vyzerá okres Žarnovica, čo sa týka zamestnanosti, respektíve nezamestnanosti? Čo hovoria čísla? No, tak čo týka nezamestnanosti, dovolím si povedať, že ten vývoj je v momentálnej situácii vcelku priaznivý. Od krízy, ktorá tu začala na Slovensku, teda celej Európe v roku 2009, tá nezamestnanosť bola najvyššia niekedy v decembri roku 2012, keď sme mali zhruba 2930 ľudí v evidencii. To je za celý okres Žarnovice. To je celý okres Žarnovice, áno. A napríklad ku koncu minulého roka, to znamená december 2015, tých ľudí v evidencii bol 2100 zhruba. To znamená, že cez 800 ľudí je tu vlastne pokles nezamestnanosti za 3 roky. Vieme to povedať nejak aj v percentách, aby si tí ľudia vedeli predstaviť, že či sú to veľké čísla alebo malé? V percentách, áno. Celková individuálna nezamestnanosť bola v tom roku 2012, decembri, 22,79 a v tom decembri 2015 to bolo 16,21. Čiže to je to relatívne veľký pokles, dovolím povedať. A keď ešte poviem také nejaké úplne najaktuálnejšie čísla z tých reálnych štatistík, ktoré sa teda štandardne používajú, tak na konci mája tohto roku to bolo 1867 ľudí, čo znamená štatisticky 14,45%. A viete my, a teda nám, divákom, povedať, koľko je taký priemer, ako všeobecne na Slovensku? Koľko to tak sa pohybuje inde? Nezamestnanosť. Nezamestnanosť, áno. Priemer nezamestnanosť na Slovensku momentálne je na úrovni 12,69%. Opravujem sa, 11,13%. S tým, že to je nezamestnanosť celková, ale my to ešte rozdielujeme na nezamestnanosť tzv. Disponibilnú, z tej celkovej miery zamestnanosti a tam sa to nachádza v rámci Slovenska na úrovni 9,45 a na úrovni nášho okresu v tomto prípade 12,61%. Takže to je dosť výrazný skok oproti priemeru. Áno, je to dosť výrazný skok, ale ešte by som upresnil ten rozdiel, v čom spočíva tá disponibilná oproti celkovej v tom, že celková berie všetkých ľudí, ktorí sú aktuálne v evidencii, a disponibilná odčítava tých ľudí, ktorí sú, dajme tu momentálne na PNK alebo sú niekde na aktivačnej činnosti. Nepoužiteľných. Ktorí momentálne nemôžu ísť hneď do zamestnania, pretože majú tam nejakú takúto prekážku. Dobre, no vráťme sa späť do okresu Žarnovica. Je tu, vidíte vy tu nejaký vývoj, čo sa týka práve tých, teda myslím zamestnávateľov, teda tých, ktorí poskytujú zamestnanie, že ako to tam vyzerá z pohľadu čísel, nejak to narastá, alebo práve opačne to ubúda? Dovolím si povedať tiež, to, čo som povedal, že keď sa vyvíja priaznivým spôsobom alebo priaznivým smerom, tá naša celková miera nezamestnanosti, v tomto smere to funguje naopak, čo týka voľných pracovných miest. Mám tu tiež nejaké čísla, napríklad na konci maja roku 2014 sme mali my 24 voľných pracovných miest nahlásených v rámci okresu Žarnovica, to znamená pracovisko Žarnovica, pracovisko Nová Baňa, pričom však už o 2 roky na to, to znamená v máji 2016, tých miest bolo 155. Takže keď si doberieme ten rozdiel, si dovolím povedať, že je dosť výrazný a vlastne korešponduje s tým,
ako nám takhle sa nezamestnanosť, že tí zamestnávateľia, teda ten záujem ľudí zamestnávať majú. A sa teda prezentuje aj tým, že sa tie nejaké voľné miesta v takomto výraznom náraste na úrade práce objavujú. Mám tu aj taký údaj napríklad za obdobie roka od 2015 do konca mája 2016 sme mali na úrade práce nahlásených 725 voľných pracovných miest len v tomto okrese Žarnovica. Čo si dovolím povedať, že pomerne veľké číslo na to, koľko tu bolo tých miest nahlásených ešte počas obdobia, keď bola kríza. 750 voľných pracovných voľných miest. Pracovných prečo miest. Sú, možno blbá otázka, ale z takého laického pohľadu normálna otázka, prečo sú tie voľné pracovné miesta, keď na jednej strane máte tisíce nezamestnaných a na druhej strane sú tu stovky voľných pracovných miest? Sú to tak špecifické, ja neviem, lekári a podobne, že teda nesplňajú vzdelanie tí ľudia? Nie, tie miesta samozrejme sú rôznorodé. Sú tam také profesie, ktoré sa dosť ťažko obsadzujú, pretože na trhu práce sa tí ľudia nevyskytujú. Napríklad vodiči nákladných vozidiel. Tam je veľký deficit pracovnej sily. Tento problém sa týka celej Európskej únie alebo celej Európy, nielen čo týka Slovenska. A sú tam aj také profesie, ktoré sú, dajme tomu, z nášho pohľadu, by mali byť teda ľahšie obsaditeľné, alebo sú to rôzne práce v oblasti nastavovania strojov alebo operátori strojov. Len tu asi potom problém v tom, že častokrát zamestnávateľia chcú od nás, aby sme im poskytli takých pracovníkov, takých zamestnancov, ktorí sú aj kvalifikačne nejakým spôsobom zdatnejší, to znamená, sú aspoň niečo vyučení. Sú tu ľudia, tu takí zamestnancov, ktorí sú niedlho v evidencii, u ktorých ešte predpoklad, že tie návyky pracovné sú u nich zachované. A tu sa nám trošku dostáva taká disproporcia, sa nám objavuje v tom smere, že ľudí síce máme tu ešte relatívne dosť, ich štruktúra nie je celkom taká, ako požaduje trh práce. Takže sa tie miesta nejaké tu objavujú, my ich obsadíme, len častokrát ľudia, ak tie návyky napríklad pracovné nemajú, veľmi rýchlo s tými odchádzajú a to mi sa potom znovu ako nové nahlasuje. Lebo viem, teda však aj my teda vysielame každý týždeň tie voľné pracovné miesta, sú ich teda stovky, dá sa povedať, v celom, no, to je za celý bývalý teda žiarsky okres, to je nepodstatné, ale sú tam aj úplne jednoduché pracovné miesta, tak ich nazvem od pastiera cez, a toto sa mi vidí, že tam by nejaké vzdelanie nemalo hrať úlohu, že teda takýchto nezamestnaných, ktorí v podstate nesplňujú žiadnu kvalifikáciu, máte dostatok. Tak prečo aj takýto? Taký máme dostatok naozaj, aby som to mal nejaké dočíslo, keby som išiel, to sú radovo stovky. Napríklad len v našom regióne takýchto ľudí je okolo 360, čo majú základnú školu alebo ešte nižšie vzdelanie. Len niekedy to potom ešte kombinácia v tom smere, že 360, keď... ja vás preruším, áno, z tých 800? Z tých 1867 je zhruba, keď beriem okres Žarnovica, ľudí, ktorí sú bez vzdelania, je ich vlastne okolo 360. Čiže to je veľmi vysoké percento. To je veľmi vysoké percento. A keby som hovoril iba o Žarnovici, to je taká špecifická situácia, tak naše pracovisko má takýchto ľudí okolo tiež 260. To znamená, ľudí, ktorí sú, dajme tomu len v Žarnovici, keď to teraz na toto pracovisko nastavím, kde ich je zhruba tých 892, tak až 260 ľudí je takých, ktorí má len základné vzdelanie a prípadne v nejakej kombinácii ešte s nejakou dlhšou evidenciou, aj keď sa zamestnajú, tak sa stáva taká situácia, že tu ľudia sa nám potom veľmi rýchlo do evidencie vrátia naspäť. Sú tam pár dní, ukáže sa, že ten zamestnávateľ nie je s nimi spokojný, alebo on nie je spokojný s tým zamestnávateľom a s tými podmienkami a sa nám do evidencie vrácajú naspäť. Čiže to je dosť veľké číslo na to, že... No, ale aj tak teda z toho zvyšku, ktorí majú teda to vzdelanie, tak tiež ako nemajú tie návyky a tiež teda sa vám vracajú z tohoto dôvodu? Alebo... Nie, ako ja by som takto nejako to rozdielil. Sú ľudia, ktorí tie návyky nemajú. Hej. To sú takí, neravím, že ich je nejako. Úplne, že ste to, čo som teraz spomínal, ale takí sú. Je tam ešte iná kategória sú ľudí, ktorí teda nejakým spôsobom tie návyky majú, aj si ich pestujú, len veľmi nemajú záujem fungovať asi v oficiálnej ekonomike. To znamená, teda nejaké práce robia, len im vyhovuje takto fungovať, možno z takých príčin, že majú nejaké exekúcie. To znamená, že nie sú veľmi ochotní si vyrovnávať tieto svoje záväzky voči tým svojim dlžníkom. Alebo tá sú dlžníci nie voči tým ľuďom, ktorí tie, alebo organizáciám, ktorí tie záväzky majú. Takže tí takíto takisto nemajú záujem. Prípadne teda niektorí tak rozmýšľajú, že pracovať legálnym spôsobom sa im neoplatí a že pre nich atraktívnejšie fungovať na takejto nelegálnej báze. No samozrejme, s takýmito my pracujeme, len s tými je to práca trošku ťažšia.
A potom sú takí ľudia, ako som spomenul, ktorí tú prácu aj chcú vykonávať, len ich trošku limitujú niektoré prekážky v oblasti vzdelania alebo prekážky v oblasti, ja neviem, zdravotných nejakých kritérií, alebo že majú nejaké deti a sú osamelí rodičia. A takýto prípad, ten záujem je, len častokrát potom tá druhá strana, tí zamestnávateľi, o takých veľmi záujem nemajú, pretože keď si môžu vybrať ľudí, ktorí takéto problémy nemajú, tak o takých siahajú. Čiže vidíme teda, že táto problematika nie je jednoduchá, že tam sa to člení na veľa, veľa premenných, ktorí do toho zasahujú, že síce na jednej strane sú tie voľné pracovné miesta, na druhej strane sú tí nezamestnaní, ale a tam teda vstupuje do toho všetko, čo sme doteraz spomenuli. Ja rozumiem zamestnávateľom svojím spôsobom. Ja keby som učil zamestnávateľ, tak mám tiež záujem mať ľudí, ktorí sú, ja neviem, kvalifikovanejší, ktorí majú viac tých pracovných návykov, viac zručnosti, skúseností. Len začnem trošku obávať, že keď som to hovoril o tom vývoji nezamestnanosti, že bol taký priaznivý, že nám naozaj ten pokles tu bol, a tie čísla nepustilo, sú čísla oficiálne, nie sú nejakým spôsobom vymyslené, ani sa s nimi nejako nepracuje nejakým zvláštnym spôsobom. Ale naozaj sa začína obávať, že sa blížime také nejaké hranice, že tu už nebude taká skupina ľudí, ktorú by zamestnávateľia ochotne zamestnávali kvôli takýmto prekážkám, čo tu spomenul, aj nízka kvalifikácia, dlhá evidencia. U niektorých samozrejme aj tie objektívne prekážky, lebo nie všetci sme zdraví, niektorí sme možno bez partnerov a teda tým pádom musíme riešiť sami výchovu detí a podobne, čo je teda tiež prekážku, dajme tomu nejaká zmenová práca a podobne. Lebo väčšina tých miest, tiež musím povedať, ktorá sa tu objavuje ako voľné miesta, sú častokrát miesta, ktoré sú postavené na zmenovej práci. A to nie asi všetkým ľuďom musí vyhovovať z takýchto nejakých okolností, ktoré som tu spomenul. Dobre, pozrime sa ešte trošku na možno tie zákony. Keď teda som alebo zostanem teda nezamestnaný, ako to vyzerá so mnou? Čo mám ja urobiť, čo urobíte vy? Čo mi plinie, možno aké výhody a na druhej strane možno aké povinnosti? A hlavne teda dostávam niečo ako nezamestnaný, myslím teda finančne. Rozumiem. Ak teda niekto príde o zamestnanie, alebo prestane podnikať, alebo skončí nejaké štúdium na strednej, na vysokej škole, alebo skončí nejaké opatrovanie, alebo proste momentálne nemá nejakú prácu, nejaký príjem, tak samozrejme má možnosť sa do evidencie zaradiť, má možnosť o takéto niečo požiadať. Nie je to povinnosť, hej. Môže to spraviť, alebo teda pravidelne to ľudia takéto veci robia, už minimálne preto, lebo z hľadiska našej legislatívy každý občan musí byť zdravotne poistený a každý občan teda musí mať nejakého určeného platiteľa. Pokiaľ ten človek ten príjem nemá, tak si musí platiť to poistenie zdravotné sám a v takomto prípade ľudia tak rozmýšľa sa snažia ísť do evidencie, pretože počas evidencie je to zdravotné poistenie za nich hradené zo strany štátu. Niektorí, ktorí sú v evidencii, si myslia, že teda nemajú absolútne žiadne výhody z toho, že sú v evidencii, že nedostajú žiadne peniaze, lebo nie každý, čo sa zaeviduje, má nárok na nejakú dávku nezamestnanosti, nie každý má nárok na nejakú podporu vo forme hmotnej núdze a podobne. Lebo to tam je, to sa tiež samozrejme testuje. Ale minimálne, čo môžem povedať, že už toto je jeden z takých, ja neviem, že zásadných benefitov, ale z jedných výhod, jedna z tých výhod evidencie, keď byť evidencie samozrejme nie je žiadne víťazstvo pre nikoho, že minimálne tomuto človeku nevzniká povinnosť z vlastných nejakých prostriedkov, ktoré nemá z pravidla, platiť zdravotné poistenie, ktoré platiť musí niekto. A na druhej strane teda, ja ako nezamestnaný tým pádom, keďže sa zaevidujem, mám aj ja nejaké povinnosti? Alebo teda dostávam teda to, čo som zapýtal, nejaké financie? Ešte to sa tomu vrátim. Tak jednak je to riešené hľadiska toho zdravotného poistenia. Poďalšie, keby niekto chcel získať podporu nezamestnanosti, to znamená si počas svojho pracovného obdobia, keď je tá práca, alebo podnikal, platil poistenie nezamestnanosti, a chce toto poistenie teda z neho čerpať tie benefity, že chce mať tú podporu nezamestnanosti, ktorú platí sociálna poisťovňa, tak je tam tiež podmienka, musí byť evidencii. Hej. Tu je tiež taká podmienka postavená, že aby na toto mal nárok, tak musí minimálne v posledných dvoch rokoch, v posledných troch rokoch, aspoň dva roky, dôchodkovo poistený. Hej. To znamená, aby dôchodkovo poistený proti nezamestnanosti, tak aby som to opravil. Hej. Keď toto všetko splní, tak potom samozrejme sociálna poisťovňa po požiadaní mu podporu až po dobu pol roka vypláca. Pokiaľ samozrejme podporu nedostáva, alebo na rok nemá, alebo už to obdobie si vyčerpá, tak potom, a nemá žiaden teda príjem, on alebo jeho rodina, tak potom môže zase požiadať dávku hmotnej núdzi. To sú veci, ktoré súvisia s nejakými takýmito platbami. Poďalšie, keď niekto v evidencii sa nachádza, tak má ďalšiu možnosť podiel alebo uchádzať sa o nejakú podporu zo strany príspevku aktívnej politiky trhu práce. Môže, dajme tomu, požiadať o príspevok na vzdelávanie, môže takisto požiadať napríklad príspevok na cestovné, keď chodí nejaké pohovory.
má s tým spojené nejaké náklady, tak samozrejme vieme aj takýmto spôsobom ľuďom pomôcť. Takisto sa môže uchádzať aj tomu iné príspevky, napríklad príspevok na podnikanie, ktorý súvisí asi s evidenciou, prípadne zamestnávateľia, ktorí zamestnávajú teda ľudí alebo teda občanov, môžu si uplatniť nejaký príspevok na úrade práce na zamestnanie takéhoto človeka, ak splní samozrejme ten zamestnávateľ aj zamestnanec nejaké ďalšie podmienky a kritériá a môže získať prácu ako človek z evidencie na mieste, ktoré úrad podporí u zamestnávateľa. Mm-hmm. Takže to sú také všetko veci, ktoré súvisia s evidenciou, to znamená jasná vec, že sú evidencie spojené nejaké povinnosti, to znamená, človek musí plniť povinnosti vo vzťahu k tomu, že keď mu úrad stanoví, že musí prísť niekam na podpis, musí prísť na podpis, keď mu stanoví, že musí ísť niekde na nejaký výberové konanie, alebo na prvú zamestnávateľ musí ísť, pokiaľ to nemá nejaký vážny dôvod. To znamená, sú tu aj nejaké povinnosti, ktoré musí plniť vo vzťahu k úradu, ale ako všetko v živote, mať nejaké výhody so sebou nesie, mať aj nejaké záväzky. Mm-hmm. Dobre, aby sme tak možno nejako optimistickejšie skončili, lebo celá táto téma je také dosť nepríjemná pre každého, samozrejme. Keď zostane bez zamestnania, tak bude, alebo viete už teraz, že sa samozrejme nás zaujíma tento okres Žarnovický, že má záujem sem prísť nejaký, no nazvime to väčší alebo významnejší podnikateľ, ktorý samozrejme by potreboval väčší počet ľudí, teda že by sa to portfólio tých ponúkaných pracovných miest rozšírilo v najbližšom období? Samozrejme, nejaké informácie máme. Tie informácie teda vyplývajú najmä z ekonomickej tlače. Neviem, či tam môžem alebo nemôžem menovať nejaký... No, denníky nemenujme ani tieto, ale to je jedno z ekonomickej tlače, tak poviem. Máme tu signály také, že malo by rozširovať tú v bývalom areáli Preglejky firma... Nemusíme menovať. Ma napadl ten názor. Len nemusíme. Povedzme, čím sa zaoberá. Malo by pracovať v spracovacom priemysle a malo by vyrábať nejaké veci pre nejaké dopravné systémy. To hovorí ekonomická tlač. Tam sa hovorí o nejakých číslach, rádov by to mohlo byť možno až 1000 ľudí. Mm-hmm. Hej. Ďalšie, čo máme informácie... To ako sem do Žarnovice priamo? Sem do Žarnovice, sem do areálu bývalej Preglejky. Takisto je tu ďalšia domáca firma, ktorá tu momentálne pôsobí, tiež zase máme z ekonomickej tlače, tiež nejaké také signály, že by mali záujem rozširovať výrobu, tiež by to bolo v areáli Preglejky. A tiež firma, ktorá pôsobí na Partizánskej ulici, tam myslím, môžem povedať, tiež Tubek, na tiež signalizoval nejakým spôsobom rozširovanie výroby. Už sme tak predbežne komunikovali možno, alebo tak bolo spomenuté, že by sa mali stavať aj nejaké priestory skladovacieho charakteru, kde bude trvať tiež nejakých ďalších zamestnancov. Koľko? O číslach ešte nebola reč, len sa už debatovalo o tom, čo by tu ľudia asi mali robiť. Mm. Hej. To znamená, ešte sa momentálne nestavia, sa niečo už pripravuje a všetko sú také veci, ktoré by asi mali naviazať nových zamestnancov. To znamená, nové pracovné miesta, myslím. Mm. To znamená, že by to mali byť nie tí, ktorí tam momentálne už pracujú, ale by to malo byť ešte rozšírené ako možnosť pre nejakých ďalších ľudí sa v tomto smere nejako realizovať. Keď to takto nejako ščítam, naozaj väčšina tých informácií je fakt z ekonomickej tlače, tak by tých miest mohlo byť ako pomerne vysoko presahujúcich cez číslo 1000. No. Uh-huh. Druhá vec samozrejme potom s tým súvisí, do akej miery to bude obsaditeľné a teda ak či tie miesta budú také, že sofistikovanejšie, že tam bude treba nejaká vyššia kvalifikácia, alebo či ten zamestnávateľ s tým kalkuluje, že keďže teda je taká štruktúra, aká je v našom prostredí, že bude s takými ľuďmi pracovať, alebo či ich bude sem dovážať z niekaď inokadiaľ, no to je ťažko povedať. Mm-hmm. My akurát sme pripravení samozrejme pomôcť, aj pri nejakých výberových koniach a podobne, len tie miesta, alebo tie priestory musia byť na to samozrejme pripravené. Mm-hmm. Tak aspoň takto nejak optimistickejšie by sme skončili. Ja vám teda ďakujem za tieto informácie a prajem všetko dobré. Dobre, ďakujem pekne.